Dobrý deň. Kvantový rezonančný analyzátor je takáto malá krabička a predstavuje elektrický analyzátor zdravotného stavu. V počítači sa nachádza softvér a týmto káblom je prepojená krabička s počítačom. Tým inžinierov podľa potreby softvér aktualizuje. Od krabičky vedie takáto sonda, ktorá sa drží v ruke a počas 1 minúty prebehne meranie. Najprv však zadáte do počítača dátum narodenia, hmotnosť, výšku a pohlavie, aby softvér mal základné informácie o vašich parametroch. Krabička pri meraní vysiela signály do tela, touto sondou vstupujú do tela, ale zároveň touto sondou sa signály aj snímajú, odpovede a reakcie tela sa snímajú. Výsledkom je reakcia vášho tela a jeho orgánov. Prístroj pracuje s databázou informácií výrobcu na základe množstva testov, ktoré vykonali. Výsledkom je správa v slovenskom jazyku, ktorá obsahuje všetky informácie, množstvo informácií o vašom tele, o orgánoch, o tkanivách a každá jedna oblasť merania obsahuje viacero údajov s vysvetleniami, čo je čo v slovenskom jazyku a s interpretáciou, kde sa výsledky nachádzajú, teda buď sú znížené, alebo zvýšené, alebo v norme. Jednak môžu byť mimo normy, v blízkom rozsahu, alebo v vzdialenejšom rozsahu. Takže z tohto viete, keď prechádzate všetky oblasti vášho tela, veľmi veľa, avšak pokiaľ na to nemáte čas, výsledok môžete mať spracovaný a softvér to vyprodukuje vo forme kompozitnej správy. Táto správa v sumáre hovorí len o problémových veciach, o skrytých a pravdepodobných problémoch. Výsledkom sú doporučenia systému, ako máte zmeniť životný štýl. Pokiaľ zmeníte životný štýl, môžete dosiahnuť zmeny v svojom zdravotnom stave, ktoré časom pri ďalšom meraní systém zdiagnostikuje. Pokiaľ však máte závažný zdravotný problém, jednoznačne doporučujem, aby ste navštívili svojho lekára a dali sa vyšetriť na odborných medicínskych prístrojoch. Tento prístroj funguje s 80% pravdepodobnosťou výsledkov. To znamená, že z 10 doporučení zhruba 8 výsledkov môže byť doporučených, môže byť správnych. Takisto sa to týka pravdepodobnosti výsledkov, ako odpovedajú vášmu zdravotnému stavu. Takže je to jednoduchý pomocník, ktorý používajú mnohé firmy na testovanie zdravotného stavu, spájajú to s anamnézou človeka, ďalej s tým, ako človek sa momentálne cíti, po prípade sa to spája s výsledkami u lekára a doporučenia v tom, ako meniť zdravotný stav vďaka používaniu výživových doplnkov a zmien v životnom štýle je to najjednoduchšie, čo môžete urobiť. Ďakujem za pozornosť.